dobre sedí, keď tu nejsú sedačky. Bojí čo? A je to parking. Vítam vás v ďalšom dieli. Ideme vyrezať kufor a návaliť tam rám, aby sme mohli dvíhať auto. Toto spravíme taký rám, to vám potom ukážeme. Toto celé vyrežeme. Kolom dokola, tuto návarím plech, baterku zanechám to jak je. Tu tam buď plech alebo plexiklo, sme sa rozhodli s bratrancom, že tam dáme plexiklo, aby tam boli vidieť na zem. Ale ešte uvidím, rozhodnem sa. Potom by som chcel urobiť zadné pružiny, lebo auto je strašne nízko. Ale že extrémne a buchá náprava a okasňu. Niečo tam horí. Tak to vyzerá, to boli nity. Vyrezal som to, teraz to vybereme. Taká malička, tu sa môže umývať. Teraz nemusíme vrtať dieru do kufra, aby sme mohli do difera. Čo chceš? Toto by som viac vyrezal. Prečo si takýto? Počkaj, zapraďuješ onej. Čo? Teraz som sa niečo povedal. Si chcel povedať, že už si môžeš naliať do differa kolej. Áno, môžem sa to do differa. Je dobre. No. Tam navarím plech a dobre bude. Som tu si narežem malú oklovinku medzi tie dve výstupy. Na to navarím trúbku. Urobím taký trojuholník, to vám ukážem, to neviem vám to takto vysvetliť. A za to budeme dvíhať auto. Jak každý drifterský by som povedal. Idem domov pre zváračku, nachystám si oklovinky a môžeme ísť na to. Ideme do garáže. Idem to pozvárať. Som zvedavý, jak to bude vyzerať. Musím to vybrať. Obrúsiť. A ideme na to, ideme zvárať. I bring the motherfucking rain and the fire and the thunder and the motherfucking lightning. You the hunter, I'm the hunter. Poistky sú tuším nepriateľ bez zváračky. Ideme natankovať, západná zebra, uvidíme. Prečo? No lebo musíme ísť ku mne, lebo vyjadže poistky. A jedine čo to zvážili, ako je to. No, ideme ku mne domov zase. Takže zváračku môžeme znovu domov zobrať, aj za autom a tam to zvaliť. Lebo nám to asi 10 krát behom 30 sekúnd vyhodilo poistky. Nie normálne. Music or it's gasoline and Coca-Cola. Put your finger on the pulse. You can feel it coming closer. All the stealing of the culture. All these evil vultures. Lákoš. To ešte preleštíme A zalakujeme. po piču bude. Ale keď sa to vyleší, to je dobré. Je to driftkára. Ale ja musím mať pekný drifter. No, tu sme v driftkáre. A ideme ku mne.
buchne to. Toto je bomba. Zváračku. Mimořádne horlavý. Podľa nepomáha tam nič proste. Erik, daj si pás. Dobrý. Ukážte mi občiansky preukaz. No. Čo hovoríš? Že sa tu dobre sedí, keď tu nejsú sedačky. Také to je pohodlné. Hej, je to akože na dovolenku by som s tým išiel. A počuješ ma? Troška. Čo najrýchlejšie domov. Lebo ja ma drápnu. Jebe to strašne ľudia. Podaj tomu. Si tankoval, že? On sa mi zdalo, henta si držala ucho. No, vôbec sa nečudujem. Máme to hotové, je to zvárené, onosníky dva, poriadne zvárené, takže to pevné jak sviňa. Ešte to špricneme troška nejakým sprejom. A takto nejak zo spodu, keď sa kolega dohne, to vyzerá. Akože vyzerá to by, že to je dosť nízko, ale berme ohľad, že sme nahnutí aj, takže. Všetko je rozhadané po aute. Tu máš. Toto je ono. Mohol by si otvoriť kufor. Počkaj. Potrebuje väčší zdvihák. Potrebuje väčší zdvihák, lebo toto sú dviháky. A nič vlastne. No máme tu ďalší deň. Ideme vymeniť zadné pružiny. Dajte to, trošku z nich zrežeme, lebo to sú pôvodné. Chceme teda trošku nižšie, lebo nemáme zadné. Teda nemám zadné tejacké pružiny. Tlmiče tam sú, ale nie sú pružiny, takže troška to zrežeme. A ešte musím doriešiť toto. Čo, malý zdvihák? No, dal som tam takú akože kvázi redukciu, som si vyrobil, neviem kam som to dal. Vyrobil som si akože kvázi redukciu, ktorá ide sem, hej, takto zo spodu. A na to dvihák, ale čož tento malý dvíhačík má krátke rameno, tak auto mi to nedvihne do výšky, takže budem tam si dvíhať na D-track. Ale je to lepšie, lebo môžem to z S-Comfort teraz robiť, takže výhoda aj tak. Tlmič je nahodený a pružinu veľmi takto ľahko vyberať. Toto tam bolo, bohužiaľ, nejaký dobrovoľník to robil celé zle, takže rozdiel medzi tými pružinami je taký. Presne takto, jak toto končí pružina vynutie, tak takto to zarežeme na tomto druhom vynutí a bude to akurát, si myslím. Pružinu som si troška zrezal, jak som hovoril o tie dve otočky iba. Je tam dosť veľký rozdiel, si myslím. Takže skúšame to nahodiť.
Adam. Sem. Poď sa pozrieť. Nemusíš sem. To je auto v puberte. No. Čo? Mal by si mu dať záracha? Mal by si mu dať záracha, akože. Tak aby sme nemuseli kúpať podložky, tak z kotúču takto odrežeme a rozšírime koleso, vlastne vysunieme von možno nejakého pol centimetrika, 0,8. Takže toto je také jednoduché riešenie, ako si vyrobiť vlastnoručne podložky. Môže byť, ne? Podložka vybavená, vyriešená, hotová. Ušetrených 50. A ne? Vo volante mi vyrobiť toto. Toto je koleso s podložkou. A na druhej strane koleso bez podložky. Vidíme, že je viac utopené. Som si roztrhal rukavce, aké pecky som tam Takže máme tu menší problémy, obidve auto sa nám prehrievajú, nevieme čo s tým bohužiaľ. A je to parking.